a rematch and a title fight for the now vacant lightweight belt. A man who has represented Slovakia around the world. The legendary Ivan Bukinger and rising prospect Ronald Paradisa. Bukinger already held the championship belt, and now he wants it back. Já už nemám jenom žádný respekt. Bukinger začal být špekulant strašný. Přitom on není Attila. To prebudilo mě, že on chce so mnou jíst. Trudil, že on má na mě. To má strašně nahecovat. Paradisa delivers fantastic performances, but hasn't had any luck in title fights so far. Bude mať to veľmi ťažké. Teší ma to, že ten Bukinger znojde nejakú stratégiu a ja ho dokážem poraziť. Now we can look forward to the rematch. Budem zničiť Ronnyho. Oh, big pressure, big shots. Budem ja držať opasok. This is their journey to Octagon 50. Od začiatku, jak som začínal z MMA, tak ma brali akože talenta, lebo som mal také dobré predispozície na to MMA, bol som dlhý a mal som akože takú chuť. Ale nemal som tie techniky naučené, nemal som tak tie základy. Na to som veľkú časť akoby svojej kariéry aj potom to plácal. Přichází obrovský talent slovenského MMA domácí scény Ronald Ronny Paradiser. Keď som prvýkrát išiel o titul, ja som mal také neúplne dobré obdobie. Necítil som úplne takú spokojnosť so sebou. A došiel som do toho zápasu a všetko to nejaké na mňa doľahlo a takým spôsobom, že úľava. Ja keby som bol spomalený, jak zle som vyhodnocoval veci, že aj tak to dopadlo. Teď si ale znovu chytnul to škrcení. Ronny se snaží vytáhnout. Oh, ale ten už ta ruka šla hodně. To bolelo velmi. Dal jsem to všetko, dal jsem to fakt veľa. A nevím. A i když to bylo dobrý, díky moc. Bylo to taký trn do srdca. 4-5 měsíců jsem byl taký, že... No smutný, prostě jsem nevěděl, co dělej. Nevěděl jsem, že... Či chcem trénovať, či chcem ten šport ešte robiť. Trápilo ma to veľmi. Ronny hit rock bottom after his loss to Ivan. However, he chose to continue fighting and to rise back to the top. A run of victories re-sparked his desire to win the title and once again try to prove that he is the best. Ja som vždy chcel byť najlepší, ale nevedel som nájsť tú správnu cestu a nedokázal som akoby zo seba vyťažiť viacej a teraz našiel som Ankos a tu som zakotvil a veľmi sa mi tu páči a vždy tu chodím pred zápasom, že na taký dlhší keb. No, toto je prvýkrát, čo je takto preč, že ide do týchto iných gymov a my s ním nemôžeme ísť. Nechýba ti? Chýbam ti? No neverím. Vážne? A moc alebo málo? Jak moc si chýbam? Veľa chýbať. Chcel by som povedať, že to je úplne že nádherné, no. Že dojdem domov. Ale dojdem domov taký rozbitý piatok večer. Arthur okúpem, idem spať. V sobotu sa zobudím pomaly na obed. Potom niečo. Potom sa okúpeme a v nedeľu odchádzam, takže... Ten čas tam není taký prostě. Chcel by som to povedať, že jasné rozprávka, ale nie je to tak. On je tu cez kariéru, ja sa starám o rodinu, teda prostě je to tak. Vedel som, že to bude náročné, ale že to bude až takto náročné, to som nevedel a snažíme sa to zvládnuť. Išiel som do Ankosu preto, lebo mám extrémne rád tohto trénera Andreja. Toto už je veľký gym, kde sa stretávajú fakt, že elity. Za tých 5 týždňov tu vidím obrovský progres, že čo som sem došiel, tak chlapci ma zbili a teraz sa mi podarí aj trošku ja, aby som ich dobil. I feel his punches like one guy from light heavyweight, he is a real monster now for 70 kilo. Je to pre mňa životná previerka, proste fakt. Viem, že som sa posunul na inú úroveň a viem, že touto úrovňou dokážem Bukingera zlikvidovať. Viem, že urobil som progres a viem, že keď nastúpim tam, tak proste bude to zo mňa iný Ronny Paradiser, ktorý chce vyhrať.
grow. Now Ronnie, it's another one level, it's another one mentality. Já jsem Buchingera extrémně bral jak vzor, že tak to má vyzerat prostě, športovec. Čo sa časom veľmi zmenilo, lebo on čo došiel do oktagonu, tak teraz ho vnímam úplne, že na opačnú stranu. Legendárny bojovník domácí scény Ivan Buky! Taký zápasník, jak je on, tu dlho nebude, pretože také výsledky, čo on dosiahol, to sú niečo neskutočné. He has an amazing record of 40 victories. Volali ma, že Russian fighter's nightmare, že zabíjal som Rusov. A man who has fought and represented Slovakia. Všetko, čo som dosiahol, to je spolu, že veľký boom. Novým šampiónom ľahkej váhy. Ten pocit nemôžeš opísať. To je taký pocit, že to musíš užiť. Ty si tady král a ja sa klaním pred Ivanem Buky Buchingrem. New blood enters the scene. A young beast from Belgium and a rising star of European MMA, Lozen Kata, who quickly challenges the champion, Buchinger. Keď som mal zápas s Kejtom, tak som bol, poviem pravdu, že psychicky zrútený. Vedel som, že prehrám. Normálne som sa bál. Wow, set and ready for the main event of the evening. Keď som chcel urobiť takedown, on urobil sprawl a vtedy som cítil, že sa mi roztrhlo rameno. Kejta dáva všetko do tej obrany, zatiaľ skvele bráni. Vykúkol som na trénera a hovorím mu, že sa mi roztrhlo rameno. A on kúka tiež na mňa, ja kúkam naspäť a už som už dostal KO. V zápase s Kejtom som hneď išiel doktorovi, že mám strhnuté rameno, ale doktor povedal, že nevidí tam nič. Začal som zápasiť a tedy som cítil, že čo ti jebe, že nemôžem nič robiť s ramenom. Normálne som bol psychicky tak zrútený z toho. After a year-long break following major surgery, Buchinger got back into action at the Prague Stranitsa Stadium, where he faced Abu Tunkara. Go hard for win, but make it always fair. We are set, we are ready. Tak tam si Ivan nabehol do tej prednej. Ty ruce jsou nebezpečné, Ivan inkasuje docela dost a je na čase, aby to začal nějakým způsobem eliminovat. Oh, big moment and he earned it. Now Buchinger, listen, setting his crowd alive once more. Tohle jsou tvrdé spotky. A Ivan Tunkara tam dává tvrdý drámy pár, Tunkara se už nebrání. Tohle bude konec. Ivan Buchinger, to zase znovu dokázal. Som starý, už neviem toľko trénovať ako predtým, ale Buky je späť hore. Boli také, že dohnal, že on ma zežiere a toto, ale to nestačí. Oh, big pressure, big shots, huge flurries. Ivan Buchinger wants the finish. Oh, there you go. That is done. Ivan Buchinger here in Bratislava, a victorious return. Malý Ivan, neviem, jak to bere psychicky, ale určite není to preňho ľahké. On mu strašne fandí, akože on to strašne aj prežíva. Potom teraz strašne ho chcel aj, že odprvádzať do tej klietky a páčilo sa mu to. Viem, že strašne sa teší, keď vyhrám. No. Zuzka hovorí, že nemá doma dvoch detí, ale troche. Chuť má obrovskú bojovať, si myslím, ale ja by som už bola radšej, keby už prestal. Dávno povedal Lajošovi, že nikdy nebudem si trénovať. Prečo? Lebo je psychopat. Ja. Poviem pravdu, že som povedal, že nechcem už zápasiť o opasok, ale keďže som dobrý, tak to príde.
Dostal som tú ponuku, že môžem ísť Ronim a ja som to zobral. Teraz Ronny hovorí, že vtedy bol psychicky zrútený, lebo išiel s Buchingerom. Ale teraz tiež ide s Buchingerom. Keď budem trénovať s Lajošom, bo má tiež opačný gard, tak v zápase s Ronnym nebudem mať žiadne problémy. Má neskutočnú formu na to, aký má vek, stále môže schovať niektorých mladých chalanov, čo sem chodia dennodenne trénovať. Čom som lepší ako Ronny? Vo všetkom. Tiež sa trošku zrúti psychicky. Idem zničiť Ronnyho. Chytím ho, zoberem ho do tmy a zostane tam. Jako Batman zobral Bane'a. Ja už nemu nemám žiadny rešpekt. Buchinger začal byť špekulant strašný. Rozpráva, že nemá peniaze, že ježiš, teraz musí chodiť do práce. Dešiel na Maledivy. 6 týždňov pred zápasom, titulovým, ideš na Maledivy. Ani ja som nemal nikdy nikomu rešpekt, nie že ešte k Ronnymu. Ja si myslím, že Ivan chytil nejakú pózu. A možno nie, na teba hrá, ne? Mne to príde, že on sa hrá na Attilu, aby vyťažil z toho nejaké love, pritom on není Attila. Hej, som fejkový, podľa mňa. Okay. The toughest city in the Czech Republic will witness the fight of two generations and two different life stories. Tohle sú to respotky! In one corner, the legend that wants to show that he still belongs at the very top. Obidvaja vieme ten priebeh. Oh, ale teď už tá ruka šla hodne hlboko aj konec. Idem zničiť Ronnyho. In the other, a man with great potential who wants to make it third time lucky as he yet again attempts to achieve his dream of claiming the title. Ja verím, že budem dostatočne pripravený. Urobil som extrémne veľký progres. Toto proste dvaja najlepší bojovníci v tejto váhe. Bude to veľmi vyrovnaný zápas, môže vyhrať aj jeden, aj druhý. Bude v tom iný ten zápas, že bude podľa mňa veľmi opatrný a že proste skúsia neurobiť chybu, lebo jedna chyba skončí ten zápas. Teraz je tá moja chvíľa, 9.12. to proste urobí. Môžem zase ukázať, že ja som tam král.